Vítajte u nás, pán Dvorský. Sme radi, že ste u nás. A chcela by som sa spýtať, ako sa cítite po našich procedúrach? Mal som po 7 vašej procedúre a musím s veľkým nadšením povedať, že je to super. Veľmi dobre sa cítim. Už pri samotnej tej procedúre sa cítim dobre, ale po nej je to ešte efektnejšie. Som taký, neviem, cítim sa možno, že o niečo ľahšie, alebo neviem, či si to namýšľam, ale je to asi tak. No a neviem, čo bude potom, keď už nebudú tie procedúry, ale ja verím, že teraz po tej 7. je to skutočne nádhera. A uvidím, koľko vydržím a koľko ma vy vydržíte tu u vás, vo vašom nádhernom zariadení. Queen Elizabeth. Ďakujeme pekne. Pani Bariová, blahoželám k tomuto nádhernému salónu. Ďakujeme pekne. Tešíme sa spolu s vami.